Zdravím všetkých, volám sa Ondrej Vobo a som spoluzakladateľ Surge Europe zameraný na mobilný e-šport. Na úvod vám dám otázku, viete aké by to bolo osloviť každý mesiac 11 miliónov užívateľov? My to dokážeme. Vďaka nášmu partnerovi Mobile Legends, čo je najviac hraný mobilný e-šport na svete, pre ktorý vlastníme licenciu na celú Európu, my každý mesiac dokážeme osloviť 11 miliónov ľudí. Akurát, my sme náš produkt dokázali vyškalovať už ďaleko za Európu a aktuálne máme veľa akcií v rámci celého EMEA regiónu. Kto sa o toto všetko stará? Máme 9 full-time ľudí a 30 externistov, rozdelených do 6 oddelení. Čo vlastne robíme? Tak náš core business je tvoriť turnaje v tejto danej hre. Okolo týchto turnajov robíme obsah. Ten obsah publikujeme buď na našich interných sieťach, alebo na sieťach našich partnerov, čo sú content creatori, influenceri, národné e-športové federácie, alebo lokálni turnajoví organizátori. Z týchto turnajov nerobíme iba content, ale aj live streamy. Tie live streamy robíme v niekoľkých jazykoch a celú túto štruktúru sa snažíme monetizovať tým, že vlastne predávame marketingové kampane našim klientom, zbierame data od týchto hráčov a užívateľov, predávame data analytickým firmám a máme vlastné softverové oddelenie, ktoré vyvíja automatizácie, ktoré nám znižujú náklady a máme zase softverové oddelenie, ktoré vyvíja aj vlastný softver, takže predávame licenčné práva, predávame vysielacie práva a monetizujeme na viacero smerov. Aktuálne vyvíjame veľmi veľkú platformu, ktorá je vlastne zameraná na celý globálny ekosystém, čo je 500 miliónov aktívnych užívateľov mesačne. A táto platforma by mala zjednotiť celý systém do jedného. A práve tu vidím váš potenciál na to investovať do našej firmy a stať sa súčasťou budúcnosti. Lebo mobilný e-šport je najviac dostupná forma gamingu a všetci mladí hrajú hry. A všetky firmy potrebujú nových zákazníkov. Takže buďte s nami, investujte do nás a určite sa nám to vráti.